Moji milovaní, my ako ľudia fungujeme tak, že ideme za tým, za čím nám srdce túži. A vo väčšine prípadov sa takto rozhodujeme. Keď som aj včera vravil o zázrakoch, a dnes tiež počúvame niečo podobné, keď včera farizei hovorili Ježišovi, že ukáž nám, chceme vidieť nejaké znamenie. Dnes ľudia za čas proroka Micháša, nejakých 700 rokov pred Kristom, hovoria toto Bohu, že ukáž nám zázraky, ako v dňoch, keď si vychádzal z egyptskej krajiny. Myslím si, že tí ľudia, keď to vyznávali Pánovi, tak to vyznávali naozaj tak úprimne, že chceme ich vidieť, aby sme videli, že my sme stále tvoj ľud, že ty sa o nás staráš, aj keď oni žili už v takých ťažkých, pohnutých časov, lebo nepriateľská ríša už na nich dorážala, už to bolo všetko také na spadnutie, že to bol čas už, kedy Severné kráľovstvo pomaly, neviem, či už vtedy prestalo existovať, alebo tesne za čas nejak Micháša, tesne pred ním, alebo po ňom, niekedy vtedy, neviem úplne presne, kedy Micháš pôsobil. Ale bol to taký čas, kedy už začali strácať to dedičstvo, ktoré im dal Boh, tú zasľúbenú zem. Keď hovoria, že nech spášame Bášan a Galát. To boli územia, ktoré už nemali. A preto, viete, keď boli takto v kríze, tak volajú na Boha, že ukáž nám zázraky, ako v dňoch, keď sme vyšli z egyptskej krajiny. Viete, to bol čas, kedy Izrael jasne videl, že my sme Boží ľud, že on sa o nás stará, že nie je taký Boh, ako je on, a že porazil všetko to, čo Egypťania uctievali ako božstvo. O tom je 10 egyptských rán. Ja som presvedčený o tom, že keď títo ľudia vyznávali, tak preto, lebo chceme, aby naše srdce bolo presvedčené o tom, že ty si naozaj Pán pánov, kráľ kráľov, že naozaj za tebou sa oplatí ísť. Viete, tým, že naša ľudská prirodzenosť sa nezmenila stáročiami a poviem to tak, že rovnaké túžby, že všetci, aj tí ľudia, ktorí boli vtedy, aj my dnes, aj tí, ktorí sa narodia ešte len, všetci túžime po láske, napríklad. Ale to, tým som aj začínal, že naše srdce ide, alebo človek si častokrát volí to, za čo mu lipne, alebo za čím túži jeho srdce. A preto to, čo je našou úlohou, viete, je, aby moje srdce bolo presvedčené o tom, že naozaj chcem život s Bohom. A že keď nie je úplne, že to bude ľahké a poslúchať o zachovať jeho prikázania, ale keď uvidím jeho znamenia, zázraky a jeho starostlivosť o mňa, tak si poviem, že keď to nie je úplne jednoduché, ale chcem to. Lebo potom mi srdce túži, aby som bol s ním. A na druhej strane, toto je potom dôležité aj pri evangelizácii, viete, keď niektorí to tak chcú, aby deti vnúčatá chodili do kostola, ale to, čo je našou úlohou, viete, ich priviesť k Ježišovi, a keď budú túžiť po Ježišovi, budú túžiť aj modliť sa, budú túžiť potom, aby chodili do kostola, budú túžiť po sviatostiach. Viete, ak nechcú Ježiša, tak po tých ostatných veciach nemá zmysel túžiť, lebo to sú len prostriedky na to, aby sme sa dostali k nemu, nie cieľ. A preto to, čo je dôležité, viete, aj v ohlasovaní je, že tu je Ježiš a ja ponúka ti svoju lásku, priateľstvo, spoločenstvo. A máš možnosť sa zaľúbiť do ňu, máš možnosť, aby tvoje srdce priliplo k nemu, sa nalepilo na neho. O tom je evangelizácia, lebo človek pôjde za tým, za čím túži jeho srdce. A keby to nechcel, tak za tým nepôjde a nebude to robiť. A našou úlohou, viete, aby srdce bolo presvedčené, že naozaj toto je spôsob života, aký chcem viesť. Amen.